Jo, to z tvýho taku vždycky rozjebali. To berem, že asi jako ne. Kamo, typek, typek pri mne, typek! Jebe ti. Marek? Typek pri mne. Ok, hotovo. Kamo, ja si tu volám, ale ma príbuk, vychápeš? S tom snom. Hajzel. Á, mal veci na skrv. Koľko? Celkom dosť. Lol. Kamo, ale som sa postel. Na samé som počul, koho naľavo, Adam, dávaj si bacha. Ježiš, mi je vacej! Na tom 5 životov mi ubral sice, ale... Ja mám 10 životov, počkaj. Jeden je mŕtvy. Hazmat, prečo je tu mŕtvy hazmat? Jak umrel ten hazmat do piče, čo sa deje? Na veži, hore na tom, na žirave. Niekto tu pušuje. Jo, pušujem ťa. Tam je bacha na žirav. Je mŕtvy? Zimáram zabil. Ja viem.